Kaže, já to ještě... Počkej, Marie, já to ještě musím, ne? A to nebude, tak to radšej vymaš. Dobré, dobré. Neboj se. Já jsem její dcera, abyste věděli. Jsem hrdá na ňu. Mamina. Teraz kompletně si mi to pokazila, ale v pohodě. No tak to teda. Čkej. Čkej, počkej. Ja lúžem. Dobre. Asi dobre. No. Ja si to potom ukážem. Uvidíš. Budem sa na teba dívať. Hej, hej, na mňa môžeš. Na mňa. Neboj sa, to nebude dlhé. Čekaj. Si to nájsť. Starká. No, ja som ťa nechcela rušiť, lebo mama mi povedala, že máš veľa toho, tak, že ty potom zavoláš, keď budeš môcť. A tam je čo nové, aké počasie? Starká, po starom, prší. Aj tu pršalo v noci, lenže tu, vieš, ten dáš to, ako keby bol vítaný, lebo tu neprší stále. No, a bolo veľmi sucho, tak čo naprší, to stačí do zeme zapiť. Táto teta Babinsková zobrala, vieš, dole, ale už je pochovaná. To... Vieš, ako sa ide od hlavnej cesty po ľavej strane? Majová Starká. Majová Čierneho. Jaj, tam hneď po ľavej strane, ten dom, taký dlhý. Hej, sama bývala tam. Ten taký veľký domisko gazdovský, no. Viem. No. Viem. Tak tá zomrela. A tá už mala... Okolo 85 rokov. No. Môže byť. Ale že malo 85 sa mi vda otec vravil. Aha. Starý otec, no. Tak, a ináč nič také nové. Ani tu, Starka, no. Ani tu nič nové. No. Marianka... Už ti držím palce, aby si šťastlivo priletela. No. A to okolkej asi máš okolkej prílet do Bratislavy. Až večer, mne sa zdá okolo 10:00 až. Akú máš obľúbenú báseň? Aká je tvoja obľúbená báseň? Marina, Detvan. Takéto? Áno. To je úplne najobľúbenejšia, hej? No, ja... Čo by som povedala, no... Aj ruskú báseň, Lista Tiahnu Vozy, aj to je mám rada. Tá sa mi tiež veľmi páči. To je Eugen Onegin? To je ono? Áno. Aha. Od Puškina. Áno.
A správy pozeráte? No, vojna je. Jeden, vieš, ako povedal. Neviem, či sa bude bojovať v 3. svetovej vojne, ale v 4. som si istý, že sa bude bojovať kameňami a palicami. Jak boli Fešarda i mama? Podobajú sa? Podobajú troška. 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 Ústa. Ústa a nos. Hej. Počkaj, nos ani nie. Mama mali taký špicatejší. Ale oči nie. Oči... Nie, nie. Oči nie. Som sa po vojne do veľkej chudoby, pretože všetko bolo ako zvieratá preč. Jediné, čo mali starky kravu, tá nás živila. Do 10 rokov nechodil tam ani autobus, žiaden spoj. Elektrína ježe. Mala som jednu sestru, tiež sa vydala mladá. Život sa jej veľmi nevydaril, pochovala si manžela aj všetkých troch synov. A tohto roku sama zomrela a bola pochovaná v spoločnom hrobe. Len si dávaj pozor, no. Veď sa snažím, Starká, no. Ako sa to volá, to, kde si ty? Sunderland. S, Sunderland. No, to mi musíš napísať, keď prídeš, ako... Ja. S S-kom začínaš, Sunderland, S. Aha, Sunderland. No, dobre. Tak. No, také... Starka, dobre, všetko na jednej, ešte keby tam, no. Škoda, že ešte tá kúpeľňa tam nie je. A môžeš povedať, čo pripravuješ? Pripravujem rezne, rybacie, bravčové, kuracie a kapusta je už uvarená, kapusnica je uvarená, no a čo? Tak, aby sa nie... Takto. Takto.
To ani nie treba. Sa to vyklepe trošku a... Nemám teda na dvoje. Ale... So starým otcom sme sa stretli na rodinnej svadbe. Svadba sa konala v zime. Všetkým nám bolo strašne chladno a ja som musela byť v tých krátkych šatách a lodičkách. Ty si sa v koľkých vydávala? A ja som hneď sa vydávala, ako som skončila školu. Čiže si mala? Koľko si mala rokov? Počkaj, v júni som mala 18 rokov a v januári svadbu, 18,5. A v 20. roku čiže ty som si už mala... bola staršia ako ja, keď si sa vydávala. Teda o pol roka. Mladšia ako ja. Mladšia. Vidíš? Ja už by som bola vydatá teraz. No. A v 20. roku som mala mamu prvú. 20 rokov. 20. No lebo 20 rokov som mala... v júni a mama sa narodila máj, o mesiac, no. Hej, no to vidíš? No. Tak. Asi, vieš ma si predstaviť teraz už vydatú? Nie. Ja ťa ako ešte detsko, no kde? Vidíš? Čo ja viem, ak to? Vidíš? Ako sa to zmenilo? Ako sa... Veľa, no. Dobre, Marianočka, len aby to všetko vyšlo na jednotku, všetko. No veď dúfam aj ja, veď to už je v piatok, Starká, to už je v piatok. Veď už aj. No. Á, Starká! Toto som chcela. Že by si mi tú fotku ukázala na tu takto iba. Takto. Jaj, toto som pred garážou v roláku. Jaj, takto? Počkaj, musím to pozrieť. Ešte bližšie. Veď seba. Počkaj. Vyššie? A počkaj, a daj dole. Dobre. Už? Počkaj, no dobre. Dobre. No. Podarená. Tu sa Starká, tu si fešanda. Hej. Tu ozaj, no. Ale ja... Obľúbená aj s tým rolákom, takým fešne. Ale aká som bola vtedy štíhla. No, a ten účes? Tiahnu vozy maľované šírou pláňou, tiahnu vozy v bledom ráne cestou známou. Tráva z lesa na kolesách rosu skrýva, pod plachtou a kuči.
tiahnu vozy.